Ahojte, všetky vás pozdravujem pri pravidelnej liveke nedelnej, ktorá dnes bude v sobotu. Pýtate sa prečo? No už preto, lebo zajtra na obed odchádzam do Prahy, kde večer aj s pani ministerkou Jankou Černochovou budeme mať verejnú diskusiu. Ak náhodou pozeráte túto liveku niekto z Prahy alebo z okolia, tak o 18.00 zajtra verejná diskusia s Českou ministerkou obrany na tému obrana, bezpečnosť, Ukrajina a tak ďalej v reštaurácii Dno pitle myslím, že Praha 2. Takže dno pitle o 18.00 zajtra a práve kvôli tomu teda tá liveka bude, bude vysielaná dnes. A mám tu aj špeciálneho hostia, už som ho avizoval aj v nadpise, spoločne so mnou tu sedí aj kto? Ja, čaute, čaute tu Juro som rád, že som sa dostal do tejto špeciálnej legendárnej liveky Jara Nadia. Ahojte. Tak a na začiatku alebo tu bude, môže byť, tam iba chvíľočku, lebo čaká ho ďalší program ešte. My sme totiž to aj preto teraz spoločne tu, lebo, lebo iba pred chvíľou sme prišli z jedného rokovania, ktoré sme mali, ktoré sa týka finalizácie. Také svetlo tu mám tak nastavené, počkajte, lebo to je na figu. To tu svieti do očí. No, asi som si veľmi nepomohol. Dobre, čiže týka sa finalizácie eurokandidátky a mali sme ešte rokovanie k tomu a tak sme dobehli na poslednú chvíľu ku mne domov aj s Ďurim a hovorím si, tak keď už je tu, tak ho využijeme na našu live -ku. No ale na štandardne viete, že začínam s nejakými hlavnými udalosťami, ktoré chcem, aby určite zazneli. A v rámci toho potom rozdám slovo Ďurimu, ktorý okomentuje veci, ktoré sa týkajú novelizácie trestného zákona, rozhodnutia ústavného súdu a tak ďalej a tak Ešte ale predtým, ako pôjdeme k tomu, tak poviem pár vecí z mojej strany. V prvom rade samozrejme jedno z top udalostí, ktoré boli v priebehu tohto týždňa, bolo rokovanie v Paríži uh, o budúcnosti Ukrajine. To je to rokovanie, z ktorého samozrejme Fico klamstvami urobil uh, pozemný útok spojencov voči uh, Rusku na Ukrajine. Všetci vieme, že si vymýšľal, všetci vieme, že klamal. Tak ako pred rokom hovoril, že naši vojaci pôjdu na Ukrajinu, tak uh, sa ukázalo po roku, že sa nic toho nestalo a teraz rok po roku sa stretol a klame znova. Čiže v Paríži sa rokovalo o munícii, o zbraňových systémoch, pre Ukrajinu, lebo táto potrebuje, aby sa bránila voči ruskej agresii. A to, či sa niektorá z krajín, napríklad Francúzsko, rozhodne alebo nerozhodne poslať svojich vojakov na Ukrajinu alebo kdekoľvek inde na svete, je iba ich rozhodnutie. A ani Slovensko, ani nikto iný sa do toho starať nemôže. Takisto ako nikto nemôže nás prinútiť, aby sa poslali vojakov na Ukrajinu. A tam sa zhodneme vlastne celé politické spektrum, že my nechceme poslať našich vojakov na Ukrajinu. Takže Robert Fico klasicky straší a v podstate realita je taká, že si vymyslel slameného panáka, aby sa malo o čom rozprávať. Keď už ale hovoríme o tej zahraničnej politike, tak si spomeňme na to, že teda v jeden deň sa udali udalosti, ktoré nič lepšie nedokáže popísať chaos a bordel v zahraničnej politike tej smerohlasadskej katastrofálnej SRS vlády, ako to, že v momente, keď blanár sa pchá do zadnice ministra zahraničných vecí Ruska, tak, tak Kaliňák pozerá na ministra obrany USA s veľkou láskou vo Washingtone. Preukazuje to presne to, že jedných klamú aj druhých klamú a hodnotová politika náša zahraničná je nulová. A úprimne poviem, že tak ako klamali o zmluve obranej spolupráci, smeráci, tak samozrejme deň pred odchodom do Washingtonu Kaliňák povedal, že sa meniť nebude. Ja som za to rád. Realita je ale, že klamali o tom, že to znamenajú jadrové zbráne, že to budú znásilňovať americkí vojaci, naše ženy na sliači a množstvo iných nezmyslov, ktorými si získali aj nejakých voličov a potom Kaliňák povie, že vlastne američania sú dobrí a nič nerobia a my tú obranu zmluvu meniť nebudeme. Ja som rád, že sa nemení, lebo to preukazuje, že bola dobre pripravená, že bola správna, ale je nechutné, ako dokážu klamať smeráci len kvôli tomu, aby ľudí zastrašili. No a keď už o tom hovorím, tak spomeniem aj moju diskusiu v nahrane so, so Semaforom Dankom. Čo si budeme hovoriť, bolo to výživné, ako som očakával. Ja som narátal cez 40 klamstiev, ktoré povedal v tej relácii, tak si hovorím, že už viac sa neoplatí ani rátať. Uh, ale tá spätná väzba od vás bola veľmi, veľmi silná, veľmi dobrá. Ja som za to veľmi vďačný, lebo ste naozaj uh, zlatí, uh, ako ste ma pozbudzovali a ako ste mi aj potom napísali, ako to celé celé dopadlo. A zároveň bol Edo Heger v Exprese tento týždeň, takže vidíte, že už médiá začínajú uh, naozaj veľmi intenzívne uh, preberať aj, aj, aj nás. A tak to má byť, lebo je to vidno, že prinášame dobrý obsah, že máme skúsenosti a už si to uvedomujú aj médiá a myslím si, že to bude e, už len pokračovať. Ešte jednu vetu k oznámeniu Talianov o tom, že odchádzajú z kuchyne so systémom Mamba proti obrany. Ani sa im nečudujem po tom, čo e, Fico na nich nakydal, že majú tu nejaký zbytočný systém, ktorý nič nerieši. E, tak sa jednoducho zbalili a odišli a teraz som zvedavý, čo bude robiť Kaliňák, pretože my sme dokázali zabezpečiť systémy proti obrany na Slovensku tak teraz sa môžu, môže činiť Kaliňák a zabezpečovať potom, čo Fico vyhnal Talianov nejaký iný alternatívny systém. Ale keď hovorí ten istý Fico o tom, že, že ako to povedal, že kto bude teraz strážiť naše jadrové elektrárne, tak ja hovorím, že tá S-300, o ktorej toľko básty bola vypnutá v garáži a nestrážila absolútne nič ani za jeho vlády, ani za vlády Pelegriniho a ani keď sme my nastúpili do vlády. Takže to, že máme dnes systémy spojenecké na našom území, tak to je oveľa viacej, ako kedykoľvek dokázal Fico vybaviť. No a teraz akurát tak vyhnal staďal to Talianov, tak sa môže hambiť aj s všetkými svojimi proruskými názormi. Čo sa ale dialo vlastne bolo to, že potreboval týmito rôznymi útokmi prekryť odchod veľkej firmy Bosch z východného Slovenska. Mimochodom to znamená okamžitá strata niekoľkých stoviek zamestnancov a ďalšie tisícky, ktoré mali byť zamestnané, zamestnané nebudú. A tiež to znamená to, čo povedali predstaviteľi a firmy v neformálnych rozhovoroch aj vedeniu mesta a tak ďalej, že jednoducho odchádzajú kvôli tomu, že tu je neistota. Neistota politická, že tu sú rusofilné názory, že jednoducho sa tu nadáva na Európsku úniu a v takomto prostredí Bož na Slovensku byť nechce. Takže môžu poďakovať východniari Ficovi za to, že odchádza veľký investor, nemecký investor, ktorý mohol zamestnať naozaj tisícky ľudí. Či sa mu to páči alebo nepáči. Dobre, toľko to ja v tomto momente na úvod. Teraz odozdám slovo Durovi a ešte predtým, ako mu to slovo odozdám, tak chcem povedať, že som veľmi rád, že nás, alebo že ma pozeráte tu na tejto liveke, ale tiež, že počúvate podcasty, ktoré naozaj majú relatívne veľkú sledovanosť a ja chcem vám za to veľmi pekne poďakovať a tiež vás poprosiť, aby ste... E, olajkovali, e, ohodnotili tie podcasty, podcast Diara e, aby e, bol ponúkaný čo najväčšiemu počtu ľudí, mm. nech si to pozrú. A teraz odozdávam slovo Ďurovi, ktorý povie niečo o e, rozhodnutí Ústavného súdu a tiež o veciach, ktoré sa týkajú e, spravodlivosti. Diuri, nech sa páči. Ďakujem pekne, čaute ešte raz. Ja si pomôžem tým, čo hovoril Jaro, ohľadne e, tej neistoty, o ktorej sa hovorí v súvislosti s firmou Bosch, ktorá odchádza z východného Slovenska. A tá neistota je spôsobená viacerými vecami a viacerými okolnostiami. A jeden taký kľúčový faktor je aj to legislatívne alebo právne prostredie, prostredie právneho štátu, ktoré je v krajine. Lebo na to zamestnávateľia veľmi pozerajú. A pozerajú na to preto, poviem taký jednoduchý príklad, že keď im niekto neuhradí faktúru, tak chcú vedieť, ako rýchlo sa domôžu spravodlivosti na súde. Chcú vedieť, že nemusia dávať žiadne úplatky na to, aby dostali nejaké povolenie a mnohé, mnohé ďalšie veci. No a my vieme, že táto vláda, vláda Roberta Fica, Petra Pellegriniho a Andrea Danka, to právne prostredie likviduje. Začali to robiť okamžite po voľbách, začali to robiť útokmi na Národnej kriminálnej agentúre, kde znevažujú a snažia sa šikanovať tých čestných policajtov alebo policajtov, ktorí proste vyšetrovali tie najzávažnejšie kauzy a rovnako sa o to snažia tým, že prijali úplne až takú mafiánsku novelu trestného zákona, ktorá okrem iného ruší úrad špeciálnej prokuratúry a má znížiť trestné sadzby a premočacie lehoty. No a o tom práve bolo to rozhodnutie ústavného súdu. Tam sú tri momenty, ktoré sú dôležité. Je to v časti veľmi dobrá správa a v časti nie až tak dobrá správa. Tak začnem tou dobrou správou. Ústavný súd povedal, že časť trestného zákona, ktorá bola prijatá vládou, ktorá sa usnažila na silu pretlačiť, že pozastavuje jej účinnosť. To znamená, že jednoducho táto časť nebude účinná a tresty za niektoré trestné činy nebudú nižšie a premočacie lehoty sa ešte neskrátia. Ten praktický dopad, ktorý to má, je to, že napríklad konanie, ktoré je vedené voči Kažimírovi, alebo kauza Gorila, alebo trest, ktorý hrozí Gašparovi a mnohé ďalšie veci, že sa to ich nedotkne. Že ústavný súd povedal, že toto jednoducho nevstúpi do účinnosti, jednoducho ešte sa podľa toho nemôžete riadiť v krajine, až dokiaľ ústavný súd nerozhodne o tej veci ako takej, lebo prezidentka dala návrh, že to je v rozpore s ústavou, a ústavný súd, ústavný súd povedal, kým nerozhodneme o tom vo veci, že či to je alebo nie je v súlade s ústavou, tak sa podľa toho nebudete riadiť. To znamená, že im hrozia stále vysoké tresty, že stále tie premočacie lehoty zostávajú rovnaké a podobne. Ten praktický dopad je obrovský, lebo hoc len minútu by platil ten zákon, teda bol by účinný, tak by to znamenalo, že niektoré veci sú navždy stratené. Ako som hovoril, to je vyšetrovanie, to je gorila, to sú emisné povolenky, ktoré sa predávali pod cenu, to sú vyšetrovania vraždy Daniela Tupého a mnohé, mnohé veci, tá kauza očistec, kde hrozia vysoké tresty. Ústavný súd, a to je taká druhá vrstva, je, že musel ísť až tak veľmi ďaleko, že keďže vládna koalícia, Peter Pellegrini, Boris Susko a Robert Fico, stále ten zákon, ktorý si tak rýchlo chceli pretlačiť, nepublikovali v zbierke zákonov, tak museli ísť až tak ďaleko, že povedal, napriek tomu, že ste to nepublikovali, Napriek tomu pozastavujem v momente, ako to bude publikované, účinnosť tomuto zákonu, lebo keby som pristúpil ako ústavný súd na vašu hru, tak by to znamenalo, že už tu nemáme efektívnu ochranu ústavnosti. Inými slovami, takou obštrukciou, hlúpol obštrukciou, že niečo nie je zverejnené v zbierke zákonov, by to znamenalo, že ústavný súd je vyšachovaný z hry. A práve preto ústavný súd rozhodol relatívne rýchlo, 9 dní od podania, a aj tak, tak možno trošku neštandardne pre niektorých, že povedal napriek tomu, že to nie je publikované v zbierke zákonov, kde sa uverejňujú všetky, všetky zákony, tak to pozastavujem a pozastavujem to preto, aby tu stále bola efektívna kontrola ústavnosti. Lebo to má obrovské dopady, tak ako som hovoril na premočanie, na tresty, na rôzne konania, ktoré by boli zastavené a podobne. No a tá zlá správa, toto sú dobré správy. Tá zlá správa je tá, že ústavný súd nepozastavil účinnosť v tej časti tej novely ktorá sa týka zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry. Fico jednoducho dokonáva svoju pomstu a žiaľ bohu, 20. marca bude zrušená špeciálna prokuratúra. V praxi to znamená, že cez tisíc spisov pôjde na krajské prokuratúry alebo generálnu prokuratúru, všetko bude môcť riadiť Žilinka. Tí prokurátori špeciálnej prokuratúry budú pridelení na generálnu prokuratúru a tam ich bude môcť na novo rozdeliť Žilinka. Ja tam očakávam, že. Lipšica napríklad určite dá pomaly niekde upratovať archív tých elitných prokurátorov, ktorí vyšetrujú tie najzávažnejšie kauzy, a v nejakej miere budú sa snažiť ako keby odstaviť. A to je to nebezpečenstvo toho, že ten úrad špeciálnej prokuratúry tu bol 20 rokov, od septembra 2004. Vyšetroval a dozoroval tie najzávažnejšie kauzy, rôzne mafiánske skupiny, rôzne vraždy, obrovské eurofondové podvody v spolupráci s Európskou prokuratúrou, rôzne korupčné kauzy, vyšetrovanie vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ale aj kauzu očistec, dobytkár, kauzu súmrak. A mohol by som takto pokračovať. A to všetko, teraz sa to musí popresúvať na krajské prokuratúry a niektoré tie veci si môže zobrať Žilinka pod seba a prideliť ich na generálnu prokuratúru. To znamená posilnenie generálneho prokurátora, obrovské komplikácie, ja si myslím, že prokuratúra skolabuje, že to bude obrovská záťaž, že tých tisíc, cez 1100 spisov sa musí presunúť medzi prokurátorov krajských prokuratúr, že na to tá prokuratúra nie je pripravená. A preto to tak tvrdo kritizujem. Za prvé, že táto inštitúcia robila svoju robotu dobre a verím, že jedného dňa, keď tu príde normálna vláda, verím, že my budeme jej súčasťou, tak túto inštitúciu obnovíme, lebo všetky európske krajiny majú špeciálne prokuratúry. Niektoré sa volajú inak, ale tieto špeciálne vyšetrovacie orgány majú. A druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, že tá prokuratúra bola profesionalizovaná a špecializovaná na tie najťažšie kauzy. Tá, tá obava spočíva v tom, že práve, práve to, že Žininka močal celý čas počas tých smeráckých rokovaní, počas toho, ako tlačili na tú novelu trestného zákona, ako tlačili na to, aby bola zrušená špeciálna prokuratúra, je ako keby im nadržiaval, ak to tak môžem povedať ten Žilinka. A o to cynickejšie to je, že 16 rokov on bol prokurátorom špeciálnej prokuratúry a nezastal sa svojich bývalých kolegov. Je to veľká strata pre Slovensko, to uvidíme až neskôr, no, v plynulosti, v rýchlosti toho vyšetrovania. Ja viem, že tí krajskí niektorí prokurátori sa budú snažiť robiť všetko preto, aby to išlo stále rýchlo, ale očakávam veľké komplikácie. A naozaj, toto je memento do budúcnosti, že tú špeciálnu prokuratúru potrebujeme. Ja som to ešte minulý rok, keď sme boli v parlamente, chcel dať do ústavy, že alebo sme rodina a ďalší poslanci, opozícia, Pelegrini a, a podobne, a nechceli dať do ústavy, aby tam bola ústavná ochrana a nechceli to práve preto, že mali v pláne to zrušiť. Aspoň vidíte, že ako sa aj prezidentský kandidát Pelegrini stavia k ochrane ústavnosti a zákonnosti, keď chcel a dosiahol zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a keď teraz obštruoval publikáciu toho zákona v zbierke zákonov, aby takto vyšachovali ústavný súd. Takže dve, povedzme, dobré správy a jedna zlá správa, ktorá sa týka špeciálnej prokuratúry. A aby som to zabalil a ukončil je, že, že, chvala Bohu na konci dňa, že tu je ešte ústavný súd, ústavný súd, ktorý povedal tejto vláde, nemôžete robiť všetko, nemôžete to tu úplne ovládnuť, aj keď máte väčšinu, neznamená to, že tá väčšina znamená, že tu môžete prevalcovať všetkých. To je pozitívne a to sa ukazuje, prečo sú dôležité nezávislé inštitúcie. Preto, že v takých situáciách, keď vláda robí excesy, ako vláda Roberta Fica, tak zatiahnu v úvodzovkách ručnú brzdu a povedia, pozor, tu je ešte ústava, základný zákon štátu a ten platí pre všetkých, bez ohľadu na to, kto je pri moci. Ja sa rozlúčim, prepáčte, možno som trošku rýchlejšie hovoril, čaká ma ešte cesta. Ďakujem za pozvanie Jarovi. Ak máte nejaké otázky na mňa, povedzte ich Jarovi a Jaro na ne zodpovie. A majte pekný večer, držte sa. A som rád, že nám takto fandíte. Vidím, že už je tu takmer 750 ľudí, že to pozeráte a že sa zaujímate o politiku. Lebo toto je dôležité, že sa nedovolíme vzdať, jeden druhého budeme povzbudzovať a že nedovolíme normalizácii, normalizácii, ktorú chce Robert Fico. Či je to v zahraničnej politike, ako hovoril dneska Jaro, či to je v tej špeciálnej prokuratúre alebo v tých vyšetrovaniach, ale v rôznych ďalších veciach, v médiách, v RTVS, v kultúre, v školstve a môžeme pokračovať. Nesmieme sa vzdať. Ďakujem ešte raz. Jaro, odovzdávam ti 732 fanúšikov. Čau, čau, ďakujem, ďakujem. Díky, môj, cestu, drž sa. A my pokračujeme v klasickej live -ke. Prejdem otázky, ktoré ste poslali najprv na Facebook pod oznámenia. A začneme hneď Branislavom Neriesom, ktorý, alebo neriešom, ktorý dal fotografiu Danka s jeho priateľkou, a ktorá tam opisuje Danka, že je zlatý, milý a láskavý a že či je to, či s tým názorom, či bol taký aj v debate na hrane. V debate na hrane Danko bol uh, uh, vulgárny, útočný, klamal a tak ďalej, ale už som si zvykol u neho, čiže nič, nejaké zásadné zmeny a nech sa v jeho súkromnom živote nech sa mu darí, ja mu nechcem nič škardé hovoriť ani mu nebudem sa tam s ním naťahovať ako, ako možno niekto iný, ale, ale príde mi to naozaj také, že ísť do relácie na to, aby som tam klamal, ako to urobil on počas celej relácie, tak to je také zvláštne. Ďalšia otázka je od Existence. Je tam video našej Zuzany Dvojky, ako horí na Ukrajine. A otázka je, že či dorazili ostatné kúpené cez Nemcov a Dánov. Áno, je to pravdepodobne druhá zničená Zuzana. To sa deje. Je tam vojna, čiže to treba jednoducho si uvedomiť, že aj takáto vec sa deje a postupne sú dodávané aj tie ďalšie Zuzany. Myslím si, že niekoľko prvých kúsov bolo dodaných a v priebehu roka budú dodané aj ostatné, takže, takže to postupne ide. Tak ako sme to vlastne dohodli ešte, keď som bol na ministerstve obrany a ja cez 90 miliónov, myslím, že 93 miliónov eur zaplatili Nemci, Dáni a, a Nóri, myslím, za tie Zuzany, takže postupne prichádzajú. Zona bol z Jana Matašievska. Prečo sa spokojne pozeráme, že prerušili prácu v parlamente do volie? Platíme 150 poslancov za čo? Mali jarné prázdniny, opozícia spí. Áno, je to naozaj akože, síla 48 dní voľna, si schválili poslanci. 48 dní voľna, za ktoré ich platíme a len kvôli tomu, aby Pelegrini mohol kampaňovať. Čiže mal sa rozhodnúť, či chce byť predseda parlamentu alebo prezident, no sa rozhodol byť predsedom parlamentu. No a teraz za peniaze predsedu parlamentu nebude si vykonávať svoju činnosť, ale bude chodiť po Slovensku a kampaňovať a my všetci to budeme platiť. Toto je tá hodnotová politika v smeru, o ktorom hovorí a hlasu. Uh, Jan Styranka, skvelá nakladačka topornému slískému Dankovi pán Som rád, že na Slovensku je nejaký politik, ktorý vie byť faktický, ale zároveň nepríjemný a na týchto smerácko národniarských pabobov bolo vás tento týždeň dosť vidieť a počuť. Otázočka, aká bude podľa vášho názoru odpoveď Západu na stále horšiu situáciu na Ukrajine z pohľadu ukrajinskej armády? Čo by bola dostatočná pomoc? Už by bolo dobre počuť aj pozitívne správy a poslať tých bolševikov z ich územia kade A tá dnešná fotka Blanára s Lavrovom bola si nepodarený žart. Ďakujem. Žiaľ, nebol to žart. Uh, bolo to nechutné, akože s vojnovým zločincom uh, sa stretávať, to je typické pre Blanára, s tým iným. No a aká by mala byť odpoveď západu? No samozrejme, že treba pomáhať Ukrajincom, lebo uh, tak ako som začul z hlasu tento týždeň, že Ukrajina by sa nemala brániť vojensky, ale diplomaticky. No tak jasné, tak podľa hlasu teda, by uh, mala... Ukrajina si nechá zbombardovať mesta, pozabíjať ľudí a mala by niekde na konferencii diplomaticky proti tomu protestovať. Hej? No tak to je typická politika hlasu a smeru, že v obchany v zadnici Rusom hlasia ako nepodarená miska niekde na súťaži krásy o svetovom miery a, a pritom nič nerobia len propagandu Rusku. To je tak. Potrebujeme, aby Západ pomáhal čo najviac s bráňovými systémami, muníciou a tak ďalej Ukrajine, aby sa tá bránila proti agresorovi. Tak, ako bolo treba zastaviť Hitlera a urobilo sa to neskoro a kvôli tomu obsadil celú Európu, kým ho zatlačili naspäť, tak takisto treba zatlačiť Putina, lebo keď bude prechádzať hranicou cez Vyššie Nemecké, tak už bude neskoro aj, aj pre Slovákov. Dávate tu veľa fotografií, ako sa Kaliniak stretáva s, s americkým ministrom obrany, áno, mali rokovanie, Kaliniak klame o tom, že chce nakúpiť za 4 miliardy patrioty, že chce nakúpiť F-16, tie možno aj reálne chce kúpiť, kopec peňazí a, a kvôli tomu si vydobil stretnutie, akože dobre, že rokujú. To je fajn, len je to naozaj podľa mňa aj také dosť do veľkej miery zlyhanie americkej ambasády na Slovensku, ktorá vybavila takéto stretnutie Karinákovi v ten istý deň, ako sa Blanár stretáva s Lavrovom. Hej? To je veľké zlyhanie a neukazuje to veľmi na hodnotové nastavenie americkej ambasády na Slovensku. A budem veľmi kritický, lebo v tom čase, keď my tu bojujeme za základné demokratické limity, ktoré by tu mali platiť, proti autokracii, proti ničeniu demokracie, proti ničeniu trestného zákona, proti zasahovaniu do slobody médií a tak ďalej, proti zasahovaniu do činnosti miovládnych organizácií a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To všetko robí smer, tak v tom čase americký listanec vybaví e, stretnutie Kariňakovi v Pentagone. Príde mi to absolútne nepriateľné a poviem to kedykoľvek vyslancovi americkému aj do aj som mu to povedal a osobne to ukazuje všetko len hodnotové nastavenie americkej ambasády. Žiaľ, som kritický, ale som pravdivý. Pán Nad, je veľká hamba, že nepoznáte Jordana Petersona. Je to jeden z najvýznamnejších mysliteľov súčasnosti. Fotku s ním by som si dal na krb a hrdo ukazoval návštevám. Morho 2 píše. Viete čo? No tak sa ospravedlňujem, že ho nepoznám, ale ja ho naozaj nepoznám. A, a, a možno, že čítame iných filozofov alebo iných odborníkov, Edo Heger sa s ním stretol, mne to vyčítal pán Hanák z Aktualit, potom som čítal nejaké vyjadrenia v denníku Postoj, kde naopak pána Peterson, Petersona povedali, že je to skvelý človek, a tak ja to neviem, ja ho nepoznám, a keď niekoho nepoznám, nebudem hovoriť, že ho poznám. Čiže ak je to hamba pre mňa, tak ja to akceptujem, samozrejme. Neoliberálny ukrofašista píše, pozdravujem, duel proti Petrolizačovi bol veľmi dobrý, škoda, že vás nevolajú do víkendových relácií, tak ako Hurvinka a Eštoka, čo už je mimochodom tretíkrát za tento mesiac na telo. Áno, absolútne nepochopiteľné, vlastne pochopiteľné. V Markize už jednoducho, už nie je redaktory a už zjavne nie je dramaturgia určuje, kto budú hostia, ale už si tam dávajú smeráci a hlásaci ľudí, ako chcú krížom, krážom, tretíkrát eštok eh, eh, v nátelo za jeden mesiac, to už nie je ani zvláštne, to už je hamba. Hej? To už je absolútna hamba, ale nech sa páči. Ešte otázka, či nemáte nejaké informácie, čo išiel Kaliňák rokova do USA? Ďakujem za odpoveď. Tak nejaké informácie mám, ale viete, to je jedna vec, s čím ide človek rokovať a druhá vec, čo vyrokuje. A ja si počkám teda, čo vyrokuje, ako sa mu podarí tých 700 miliónov presunúť z Viperov na Patrioty kedy napríklad tie Patrioty budú, lebo ja si myslím, že tak o 7 rokov by boli prvé, keby ich teraz aj kúpil a stalo by to 4 miliardy, odkiaľ ich chce zobrať a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho príde mi to uh, také, že išiel si urobiť výlet do USA. A mimochodom tie stíhačky už tretíkrát už rozdávali uh, spoločnosť Logit. Prvýkrát som tam bol ja, potom tam bol Martin Sklenár, Dokonca tam bol aj náčelník generálneho štábu ešte raz a teraz tam bol aj Robert Kaliňák, čiže tie stíle, za každým pre niekoho sa tam urobí show, tentokrát to bolo pre Kaliňáka zaujímavé. Marek Páleník, dobrý deň pán Naď, myslíte, že je udržateľné zo strany Roberta Fica takto burcovať národ nenavistia a blúdnym interpretáciám nehrozí tu občianská vojna? No ja dúfam, že tu nehrozí občianská vojna, to si nikto z nás neželá ale tiež aj ústava hovorí o tom, že máme právo bojovať za demokratické zriadenie a máme právo bojovať proti niekomu, kto ho narušuje. A to, čo robí dnes FICO vláda, je narušovanie demokratického zriadenia v tejto krajine a, a jednoducho adekvátne sa k tomu treba postaviť. Som o tom absolútne presvedčený. Dobre, teraz idem na ďalšie otázky, ktoré ste posielali. Sekundu, sekundičku, takže tu sme... všetky komentáre. Takže, za radom. Arno Cuchy. Dobrý deň, pán. E, dobrý večer, pán Naď. E, v diskusii na hranie ste e, to o tej šialenej novele trestného základu jasne a zrozumiteľne vysvetlili tak priamo, že by to pochopilo aj školopovinné dieťa. On však zjavne nie. Ďakujeme vám za vašu trpezlivosť s tým v štúdiu. Aspoň si nezainteresovaný divák mohol urobiť jasný obraz o jednom z podpredsedov Národnej rady. Presne tak. A ešte vám poviem jednu vec, lebo e, Danko vtedy na konci relácie, povedal, že, že, vy, ste, vy by ste mali vyhlásiť bankrot vašej strany, veď tam máte 2 milióny nesplatené a neviem, takéto nejaké bludy tam hovorila. Ja si hovorím, že, že, o čom ten splieta, že čo to sú za nezmysly, však to vôbec nie je pravda. A skončila relácia a on hovorí, že no však áno, však tam bol ten syn poslanca, ktorý vám tam poslal kopec peňazí. A ja hovorím, že akého poslanca? Že nám neposlal žiaden syn poslanca, žiadne peniaze, o čom hovoríte? A on že však ten hord. No a ja som neskôr zistil, že syn poslanca Hort, áno, poskytoval nejaké finančné prostredky politickej strane Modrý Mikuláša Zurindu, ale nie nám. A ja mu hovorím, že však to, to je, ten dal peniaze Modrým. A on že, aha, tak, sorry, ale koho dneska zaujíma realita. Čiže okýdal nás tam v tej relácii, absolútne stratený, ani nevedel, že sa to netýka nás, že to boli Modrí a, a, a normálne ešte mu to bola jedno a hovorí, že tak, sorry, koho zaujíma realita. No mňa zaujíma realita, lebo nás na rozdiel od neho nefinancuje žiaden oligarcha. Hej, takže asi, asi tak uh, Lucia Bednarová, pozdravujem pána, čo hovoríte na Dankovi vyjadrenia uh, tvrdej ruky, lebo to ich voliči vraj žiadajú, tak budú tak vládnuť no však ja mu dám tvrdé ruky, nebojte sa že toľko sa chodí s tým čbánom až sa rozbije a podľa mňa oni sú veľmi na hrane, veľmi veľmi na hrane Paríska kaviareň. Dobrý večer. Dnes je v Ríme dôležitá predvolebná konferencia strany európskych socialistov, na ktorej si zvolili špicen kandidáta do európskych volieb. Keďže Smeru a Hlasu PES pozastavili členstvo kvôli koalíciou SNS v oktobri 23, dá sa predpokladať, že v Ríme nie sú? Áno, dá sa predpokladať, že v Ríme nie sú. Do ktorej frakcie v EP sa budú podľa vás hlásiť, keď ich PES nezoberie späť medzi seba? Budú nezaradení? Oni pôjdu podľa mňa k a radikálom minimálne v prípade Smeru a v prípade e hlasu, neviem, že kde pôjdu. My pôjdeme do EPP a keď už hovoríte o tej konferencii, tak my sme budúci týždeň, útorok, streda, čtvrtok v Bukurešti. Idem tam aj ja, ide tam aj Edo, Ďuro Šerik a ďalší na rokovanie Európskej ľudovej strany, kde budeme my voliť nášho špicen kandidáta a kandiduje samozrejme Uršula von der Leyen, takže bude tam, budeme tam mať kopec, kopec stretnutí, veľmi zaujímavých a veľmi sa na tie stretnutia teším. Stretiem aj mnohých mojich bývalých kolegov ministrov obrany, takže to budú zaujímavé, zaujímavé stretnutia. Maroš Goč, pán mať, kroky tejto vlády, hlavne Fica a Danka, nebezpečne osilujú na hranici medzi demokraciou a autokraciou. Mám za to, že keď už v RTVS spravia vládnu televíziu, misky váh už budú jasne na strane autokracie. Čo zákonne môže občianská spoločnosť v tom spra prípade spraviť? Ústavný súd predsa mohol takéto šialené konanie zastaviť tak aj ústavný súd má samozrejme svoje limity, ale občianská spoločnosť môže urobiť veľa a ja hovorím veľmi otvorene, že to, čo už dnes oni robia, to napríklad dnešné stretnutie s Lavrovom, to je naozaj, to prekročilo všetky hranice a ukazuje to absolútnu plitkosť, vypráhnenosť smerakov, blanára špeciálne a, a keď ešte si na RTVS, lebo však už vidíme, že v Markize už si dávajú koho chcú, vymeniajú tam spravodajstvo ľudí, Takže ja očakávam, že to bude už len horšie a horšie a bude musieť naozaj občianská spoločnosť sa proti tomuto postaviť. Jednoznačne áno a budem veľmi rád a, a, a veľmi jasne medzi tými, ktorí budú volať po jasných krokoch občianskej spoločnosti proti tejto zlovláde. Peťo Hegediš. Tak ako prekročili ruské vojska hranice Ukrajiny, môžu ukrajinské hranice prekročiť vojska európskych krajín či USA? Nedá sa týmto spôsobom vytlačiť Rusov von? Zdá sa mi, že jediným účinným nástrojom je demonstrácia síly. Nepáči sa nám to, sme v 21. storočí, ale, ale s Barbarmi sa nedá jednať diplomaticky, vážna názor pannať. A ako by mala Európa postupovať, aby to bolo účinné, čisto hypoteticky? No ja som to hovoril od začiatku, ešte pred vojnou sme mali zorganizovať cvičenie s Ukrajincami a dať tam niekoľko desiatok tisíc vojakov a Rusi by si nedovolili zautočiť. A, ale keďže sa to stalo, že zautočili, e, tak e, teraz to je naozaj citlivé, ale akákoľvek krajina na svete môže dať svojich vojakov na Ukrajinu, je to jej rozhodnutie. Nás nemôže do toho nikto tlačiť, ale ani my nemôžeme nikomu zabrániť, keď tam bude chcieť vojakov poslať. A ak sa z Francúzska rozhodne tam poslať vojakov, tak to bude rozhodnutie Francúzska. A nemá s tým ani Európska únia, ani NATO, ale Ukrajine to určite pomôže. Martin Čakovský, ahoj Jaro, čo hovoríš na to, že Eštok je u Kovačiča už tretíkrát hosťom v krátkom časovom horizonte? Hovorím to, že tam je Kovačičový nahadzovaný, že tam musí chodiť. Toto tam hovorím a a je to, ne, to je bezprecedentné. Ja si nepamätám situáciu, aby niekedy v histórii ten istý človek, ten istý politik bol trikrát za mesiac na telo a nej mi nikto nehovorí, že to je náhoda. Žiaľ. Neuplynul ani týždeň, píše Mária Diskutová, uh, neuplynul ani týždeň, keď som sa zmienila, že to vyzerá, že sovietský zväzo na väčšie časy a už je to tu nehoráznosť. Presne tak, nehoráznosť. absolútna nehoráznosť myslím si, že Danko tam išiel s úmyslom vyprovokovať vás a vy ste to ustali. Áno, vôbec ma nevyprovokoval, akurát mi skákal neustále do reči a ešte mi potichu, a vy ste to nepočuli, lebo ja som si to potom pozrel ešte aj spätne. Počas môjho vystúpenia, keď ja som hovoril, tak on potichu ma provokoval, že tabletku si si zobral, čo robíš? A takéto, akože, len aby som sa nemohol sústrediť na to, čo chcem povedať. Tak to je, naozaj sila. Mimochodom 800 ľudí pozerá práve live-ku. Perfektne, ste úplne úžasní. Ďakujem pekne. Peter z Štutika, ako ďalej, Fico je čiernou ovcu a my všetci s ním. Podpredseda parlamentu dáva rozhovor ruskej televízii, minister zahraničia v Turecku úplne cez čiaru. Ľuďom už asi načisto hrabe. Ako vidíte ďalší vývoj v Čechách? Budú mať voľby budúci rok. Veľa vecí, ktoré vidím dnes v Českej republike, som videl na Slovensku pred dvoma rokmi. Veľmi, veľmi, veľmi podobný príbeh. Žiaľ, a, ale dúfam, že výsledok bude rozdielný. Mimochodom, keď už o tom hovoríme, tak viacerí z vás ste mi poslali link na vystúpenie bývalého ministra zahraničných vecí za sociálnych demokratov v Čechách za orálka, kde sa do mňa naváža. Samozrejme, že mu niekto cez socialistickú internacionálu zo Slovenska poslal noty, ktoré má hovoriť, ale ja som rád, lebo keď sa o vás hovorí, tak je to dobré. To je, je, to, je to vždy lepšie, ako keď sa o vás nehovorí, to znamená, že ste relevantní a, a nemá to absolútne žiaden dopad na moje fungovanie na ministerstve. Práve naopak, spoločne s pani ministerkou obrany sme sa na tom skutku zasmiali a uh, navyše zaujal, vo svojom vystúpení povedal toľko nepravd, a nielen o Slovensku, ale aj o realite v ozbrojených sílach alebo v armáde Českej republike, že zjavne je absolútne dezorientovaný a, a nevadí. Ja som mu tam aj napísal odkaz uh, uh, pod jeho vystúpenie na Twitteri, teda pod jeho uh, status, že bolo dobrým zvykom, že bývalí ministri vlády Českej republiky sa nevyjadrovali k odborným kvalitám bývalých ministrov obrany Slovenskej republiky a naopak a že ja sa toho budem držať. Naozaj sa toho budem držať, lebo keby som to porušil, tak by to bolo veľmi plítke a ubohé a predsa nechceme byť v politike plítky a úbohy v bilaterálnych vzťahoch medzi Slovenskom a Českom však. Takže pozdravujem pána Zaurálka a prajem mu, nech teda nájde v živote pokoje. Uh, Miroslava Kudriová uh, píše, Danko, keď sa rozohnil, tak aj podhalil, čo majú v pláne z toho RTVS. šialené, čo si tu už dovolujú. Ja nechcem žiť vo, vo Ficílii, ale na Slovensku. Preste tak. Preste tak. Pánna, prosím, Zdenka, Blórka Mikulcová, prosím o radu pre bežnú slovač, ako si uchovať duševné zdravie a nepodľahnúť úzkosti a depresii z našej aktuálnej vlády a budúcnosti, ktorú nám chystajú. Napríklad, ako zvládnuť foto lavrov Blanár v Turecku kontra Kaliňák v USA, Fico, ako dostal v Čechách, Šimkovičová, Lúza a tak ďalej. To je realita. Viete, keď sme uh, tu vládli, tak som sa dočítal v médiách, uh, že aká hrozná vláda bola vláda Eda Hegera. Katastrofálna vláda, ktorú bolo treba zbúrať, preto ju Súlik zbúral, lebo katastrofa. A čo dnes? Táto vláda je lepšia? Čiže keď porovnáme to najhoršie, čo sa dialo za vlády Eda Hegera, tak by to bolo to najlepšie, čo sa, sa deje za tejto vlády. Katastrofa absolútna. Teraz by bolo treba naozaj hovoriť, ale no, ako môže... A ah, nechám to tak. Čiže e, naozaj túto varu treba vymeniť. Vojtech Tíšpannať, chcel by som sa opýtať, aký vplyv bude mať na nás táto diplomatická retorika na svetovej scéne a či tento stav, ktorý určuje smer nás ako národ, totálne vyradiť z diplomatických krúhov EÚ, respektíve západu. Už dnes prebiehajú rokovania v NATO a v EÚ v uzavretých formátoch e, jednotlivých krajín bez prítomnosti Slovenskej republiky. Je to čistá pravda a je to kvôli tomu, lebo nás považujú za... Putinových nocledov, no podržtašky, neveria nám a tak ďalej. To všetko je kvôli vláde Fica. A kvôli tomu, že Pelegrini, ktorý sa tváril ako alternatíva, nič nerobí, len pritakáva na všetky tieto katastrofálne veci. Takže žiaľ. Dneska som napríklad nepočul takého Pelegriniho, že by protestoval, že náš minister zahraničných vecí sa s vojnovým štváčom a agresorom Lavrovom fotil niekde v Turecku. Alebo ste počuli niečo také? Základy kritického myslenia sa pýtajú. Chcel by som sa opýtať, kedy plánujete zverejniť kandidátku do Európskeho parlamentu a ako bude vyzerať kampaň. Lebo v parlamentných obách ste to podľa môjho názoru robili obsahovo dobre a o načasovanie nestihli ste vyliezť nad 5 včas a potom ste stratili aj z tých 4,5 lebo ľudia sa bali prepadnutia hlasu. No dobrá otázka, pána alebo páni zo základov kritického myslenia. Kandidátku zverejníme veľmi skoro a myslím si, že zajtra po obede budeme schvalovať na predsedníctve ale ktoré budeme mať teda zvolané online, lebo ešte jeden človek, ktorého sme oslovili na kandidátku, sa má rozhodnúť zajtra do obeda. Takže dali sme mu ešte čas a podľa toho sa zariadíme, ale tá kandidátka už bez tohto človeka je že špičková a s týmto človekom bude že veľmi dobrá, naozaj. Veľmi, veľmi, veľmi dobrá. Takže uvidíme, ale čoskoro zverejníme kandidátku, určite v priebehu budúceho týždňa. A áno, máte pravdu, že tá kampaň do, do Národnej rady, keby bola o dva týždne dlhšia, tak sme v parlamente. Som o tom presvedčený. lebo už na konci sme to chytali veľmi, veľmi dobre. Ale ľudia sa potom rozhodli, a tak nám to hovorili aj exit že sa rozhodli, že pre istotu to hode a PSK alebo Saske, aby neprepadol hlas. A tým sme vlastne sa nedostali do parlamentu. Keby sme sa dostali do parlamentu, tak nie len skúsenosť a odbornosť tam je, ale zároveň by tam bola aj iné počty na to, aby sme mohli vytvoriť vládu spoločne. Takže tak no a navyše treba povedať, že na to, aby sme boli v Európskom parlamente, potrebujeme asi len polovicu tých hlasov, ktoré sme získali vo voľbách do Národnej rady a už by sme mali 5%. Čiže tentokrát sa naozaj nemusíte báť, lebo žiadne hlasy neprepadnú a ja si dokonca dovolím predpovedať, že môžeme z touto kandidátku ašpirovať nie na jeden, ale aj na dva mandáty. Takže urobíme preto všetko a tá kampaň bude, poľa môjho názoru, veľmi zaujímavá. Môj obdiv, ako ste to zvládli s tým reúdským agorom, to bola sila. Vďaka za všetkých príčetných, píše ale Švehla, díky moc. Iveta Valenčíková. To isté, vďaka, ako ste zvládli debatu v relácii na Arane, išiel mi mraz po chrbte z toho, čo Danko hovoril. Hlavne, keď sa zabudol kontrolovať. To je hrozné, ako si on predstavuje, ako je malo vyzerať Slovensko. Oni vôbec nechcú demokraciu, ani spravodlivosť, ani právo pre všetkých. Presne tak, oni to nechcú. Oni chcú na Slovensku Bielorusko. Ako vyzerá vaša príprava na televizné diskusie? Dostanete otázky a hľadáte si sám fakty alebo máte tímové porady Michaela Palovčikova? Žiadne otázky nedostaneme. A e, úprimne, ja, aj keď to niektoré televízie niekedy ponúkali v minulosti alebo niekde, ja nechcem otázky dopredu, lebo potom, čo uvažuje, uvažujem, kedy príde tá otázka, ktorá je nepríjemná, tak jednoducho ja prídem tam a napíšem si pár bodov, ktoré, aby som na ne nezabudol, alebo nejaké konkrétne čísla, ale inak idem z hlavy. Čiže bez nejakej zásadnejšej prípravy. Peter Gerža, prvá otázka. Je už pán Danko definitívne mimo kontextu, alebo sa ešte pohybuje v aké také realite? On je absolútne mimo kontext úplne. Druhá otázka. Priznanie Danka k programu autokracie, snahe zavrieť, úst zavrieť ústa opozícia a devastovať verejnoprávnu RTV je priamým atakom na princípy demokracie. Nie je to trestný čin? Uvažoval som nad tým, že toto podľa mňa je ďaleko úplne že na hrane a ja neviem, ako to celé dopadne. Bavili sme sa o tom aj s Jurom Šeligom a uvidíme, aké budú ďalšie kroky. Andrej Soudan, zdravím Jaro v EU voľbách, určite máte môj hlas a držím palce do ďalšej práce. Vidím, že vaše mediálne výstupy prebrajú iné médiá čoraz častejšie, tak snáď sa postupne pohnú aj percentá nahor. A nie ako váša váha nadol, teraz v dietnom období. <laughs> Ďakujem pekne, áno, podarilo sa už, už niekde okolo 8 kg podľa mňa dať dole, takže ideme v celku dobre. Tomáš Ondrejka, zdravím pán Naď, nevidel som diskusiu s Dankom od začiatku a dúfam, že ste mu poďakovali, že nenaložil do gati ako zbytok koaličných tragédov a išiel vôbec diskutovať naložené a ho dostal kvalitné. Áno, ja som mu poďakoval aj pred reláciou, že ako jediný, lebo všetci ostatní z koalície odmietli, on sa boja aj sa bojají so mnou do diskusie, ale on teda, aj kvôli tomu, že ja som ho vždy akceptoval v minulosti, tak on teda mal tie gule a to treba oceniť a do diskusie so mnou vyšiel. Takže tak. Ktokoľvek si dnes môže porovnať váš, vás proti Dankovi a dnešnú diskusiu, kde dezolát Snehuliak vytieral s hojsikom podlahu a urobiť si obraz o kvalite kádrov PSO proti demokratom. Ďalšia vec, sam ide preč, to je tá mamba, systém protizručnej obrany, končí ta si krochka s Lavrovom v Turecku a parlamentná opozícia spí. Tak, ja sa k tomu nebudem vyjadrovať, lebo zase mi bude niekto hovoriť, že utočím na parlamentnú opozíciu, ale toto je veľká realita. William Benkovský, dobrý deň, pán Naď, chcem sa spýtať, ako vidíte vyzbrojovacie programy OSSR CV90 v akom je štádiu, CV90 pokračuje, tam už sa len rieši, že či bude 35 mm alebo 30 mm kanón, to je technika, vojaci chceli 35 mm, lebo to má e, väčší dopad. Ja som bol za, e, Kaliňák chce 30 mm, lebo jeho kamarát vyrába do toho municiu, no tak, e, tak teraz takéto veci riešia, ale to je jeho akože, zodpovednosť. 8x8 patria, to, to prebieha, takže tam je to bezmeny. Čo hovoríte napríklad českých húfnic Dita na Ukrajinu? No, e, mne nevadí, že sa Uh, hufnice Dieter na Ukrajinu predali. Uh, ale zaujímavé je to, že Holandia, myslím, boli tí, ktorí ich zaplatili komplet. A ja sa pýtam, kde je Slovenské ministerstvo obrany, lebo za nás sme dokázali získať 93 miliónov napríklad na Zuzany, 205 miliónov od Američanov a ja sa pýtam, čo získali títo. Kým Holandiania, Kanaďania, Dáni, Nóri financujú obrovské množstvo projektov na, v Českej republike na ministerstve, u nás nič. Odišli sme my a teraz nič, ticho. Tak kedy začnú prichádzať nejaké peňažky. Ako rokujú? Čo vybavili? Hm, čakám. Uh, Ladislav Nedorolík. Dobrý večer. Uh, hovorí sa o plánovanom zdanení právnických osob 35% zisku a ďalej aj o 10% zdanení výberov uh, týchto subjektov v bankách. Je to aspoň polopravda? Potom už nebudú priznávať nič. Ďakujem. Počúvam aj ja rôzne klebety. Počkáme si, čo príde na papier, lebo nebudem plašiť tak, ako to robievali smeráci nezmyslami. Ja si počkám na to, čo dajú na papier, ale áno, počúvam o tom, že chcú výrazným spôsobom zvýšiť dane. Kubo Zlacký, zdravím pán Naď, za, prvý, za prvé výborný výkon proti obľúde Danko v relácii na hrane. Máte extrémne pevné nervy, pretože pri niektorých jeho vyjadreniach by sa veľa ľudí nedokázalo ovládať. Vyfackali by ho, ako by si zaslúžil. Za druhé mi prosím, vysvetlite, prečo sú spojenci tak absolútne pasívni, pasívni voči hnusným klamárom zo smeru. Ja nechápem, tvária sa, že s tým majú dobré vzťahy, dohody na druhej strane potom kydajú na USA, vojnu na Ukrajine považujú za konflikt USA a Ruska, prečo tento fakt Američania ignorujú, ale že úplne. Máte úplnú pravdu, ale uh, musím povedať, že iní spojenci majú jasné pozície voči Smeru, uh, aj diplomati aj, jedne Američania uh, si dali šatku na oči a nevidia všetko to zlo, ktoré Smer robí a ja sa pýtam prečo. A pýtam sa jasne a verejne, prečo americká ambasáda uh, sa tvári, že tieto, t tieto katastrofy, ktoré tu robia Smeráci, neexistujú. Čo im Smer slúbil, na čom sa s nimi dohodol. Prečo to tak je? A to je akože... Zaujímavé, lebo práve na ten smer, teda na, ten, na, tých Američanov najviac ten smer nadával, ako tu znásilňujú ženy na sliači a neviem, čo všetko robia, jadrové zbranie a dneska tí Američania sú jediní zo západu, ktorí ich hladkajú. Konkrétne teda americký veľvyslanec na Slovensku. E, Jozef Michník, Jaro pozdravujem demokratický síly, si šikovný aj so Šeligom a ostatnými. Vymyslíte niečo na zomknutie všetkých opozičných strán v boji proti fyzizmu, peleprdizmu, dankizmu. Stále to skúšajte znova a znova. Stále to skúšam znova a znova. Už mi to príde niekedy trápne že sa jednoducho až, až doprosujem, aby som si mohol dať s nejakým opozičným kolegom kávu, ale viete, arogancia zo strany niektorých koaličných, teda, pardon, opozičných poslancov a lídrov strany je hraničná nebotične. Koľko dávate tejto koalícii do predčasných volieb Magda Haburova? Oni sa budú držať zlodeji, nebojte sa. Marek Podhorán, jaho, jaro, bolo možné predložiť PVO od Talianov, alebo bolo dobre dohodnuté, že ich do Slovensku vezmu bez ohľadu na to, že máme za premiéra Rusku Filcku. Realita je taká, že spojenci sa môžu striedať, ale vždy, keď je šikovný minister obrany alebo má dobrý tým okolo seba, tak dokáže nájsť náhradu. Čakám, akú náhradu nájde Robert Kaliňák. To, že Taliani odchádzajú, to sa vôbec nečudujem, keďže im nadával Fico a spochybňoval ich špičkový systém, tak som zvedavý, teda ako na hrade teraz. Monika Beňová, ale tuším iná. Dobrý deň, prečo sa nedáva stiažnosť v Hágu zrušenie USP? Aha, na Európsky súd v Hágu zrušenie USP, ďakujem Beňová tak najprv musia ja prebehnúť všetky národné kroky a tým prvým je rozhodnutie ústavného súdu, ktoré ešte nie je. To bolo len nejaké predbežné opatrenie, takže čakajme. Jan Kalman, pán Nadie, super, veľká vďaka patrí vám ako bojujete za Slovensko. Ďakujem veľmi pekne, Silvia Kranáčová, dobrý večer. Chcel som sa opýtať, na čo si berie súčasná vláda nové úvery. Je to na splácenie starých úverov alebo na ich nové vydavky alebo na čo? Na kombináciu vecí. Uh, a, a zadlžujú nás neskutočne a za oveľa, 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 oveľa nevýhodnejších podmienok, ako to bolo za vlády či už Matoviča alebo Hegera. A vtedy vyplakávali, hádzali sa o zem a dnes teda nakupujú na zahraničných trhoch za nevýhodných podmienok, kvôli čomu? No kvôli tomu, aby mohli kupovať voličov pred prezidentskými voľbami a pred voľbami do Európskeho parlamentu nejakými ľúbivými vecami, na ktoré budeme potom sa musieť všetci skladať. A ak to pôjdeme takto ďalej tak nie, že grécka cesta, to je jednoducho tu hrozí reálne štátny bankrot. A je to práve kvôli Fantocimu a Ficovi. Weby Weber, ahoj Jaro, to nikto nevie pritlačiť na to, aby už konečne bolo vydané video Danka. <hým> no. A pritom by ho mohli zverejniť aj tí ľudia, ktorí ho majú a ktorí o sebe tvrdia, že sú z toho demokratického spektra, ale nikto na to nemá ako si gule. Dušan. Dušam. Práve som si pozrel a porovnal správy RTV za Markízy. RTV sa informovala podstatne viac o škandaloznom stretnutí Blanára s Lavrovom, rovnako viac informuje o dianí na Ukrajine Markíza. je už úplne stratená. Ak lúza ovládne RTVS, tak budeme počúvať dezinformačné blúdy priamo z RTVS. Ako to hodnotíte vy a čo by sme mali robiť ako občianská spoločnosť? Už som sa vyjadril. Áno, Fico už reálne má dopad na vysielanie televízií aj súkromných, aj štátnych, všetko, to je jednoducho smerujeme do autokracie, ideme preč z demokracie kvôli Ficovi, kvôli Pelegrinimu, kvôli Dankovi a kvôli ľuďom, ktorí ich volili. Jednoducho dnes to už vidíme a som zvedavý, čo budú robiť potom. Zastavia nám eurofondy, úplne nás, budú nás ako Maďarov, tým zastavili 20 miliard eurofondov, 20 miliard eur. Tak som potom zvedavý. Martin, Betlista, Šuška, zdravím pán Naď, mám dve otázky. Rušenie USP je finálne, alebo im to môže ústavný súd celé zrušiť? Ehm, môže v rozhodnutí, ale k 20. marcu predpokladám, že bude USP ukončiť svoju činnosť a potom jedne, že by neskôr vyhlasil ústavný súd, že je to protiústavné. Aké zložité je odísť na to, alebo byť odídený? Nechápem, že si Fica ešte nikto nezavolal a na rovnú mu nepovedal, ehm, veď vás tu nikto silou nedrží. Áno, Uh, ako nie je, nie, je, jednoduché, aby vás niekto vylúčil z NATO, to sa ešte neudialo, ale uh, môžete sa de facto stať vylúčení, že, sa, že vás nevolajú na rôzne fóra, robia sa uzavreté fóra bez vás a tak ďalej a to už sa Slovensku deje. To už sa Slovensku deje. Jan Lenčák, nie je to otázka, len vyjadrenie hlbokého obdivu nad tým, ako profesionalitou ste zvládli debatu s Dankom. Ďakujem pekne, pán Lenčák. Robo Jaro, uh, ahoj, sledoval som debatu Dank s Dankom si frajer, keď som ho počul, ak povedal, že oni sa tak aj chovajú ako autokrati a povedal to v priamom prenose, že chcú zmeniť uh, rozhlas slovenskú televíziu na štátnu, tak až zilmeriaľky myšli, išli, uh, kam sa to dostalo Slovensko. No a presne, a to je po 4 mesiacoch, čo sú vo vláde. Teraz si predstavme, čo to budú robiť 4 roky. Olga Jašurková, Praha už nevolá. Ha, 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 no volá, zajtra tam idem. A mimochodom, pani e, Mačička na fotke, už som sa vyjadril e, k tomu, že e, kto je to teda pán Záorálek a ako sa vyjadrovala, aký dopad to má na realitu môjho pôsobenia e, na ministerstve v žiadnu. Žiadno. E, sú to otázky na Kaliho cestu e, do... Pofúkate mu lice od facky, ktorú dostal od amerického šorošovského ministra obrany? Á, <laughs> no, však, dobre. Mňa by zaujímalo, čo sa deje v štúdiu na hrane, keď je reklamná prestávka, pýta sa Eva Danišová. No v tomto prípade sme sa rozprávali naozaj ďalej o veciach, lebo no, niektoré veci bolo treba dopovedať. Oliver Deák sa pýta na systém Mamba, už som o tom hovoril. Terézia Mihalíková, pán predseda, ako hodnotí stretnutie Blanara s Lavrovom ako čistú katastrofu. Uh, ba... Dáša Banašová, alebo Banásová, neviem, pána, čo je na tom pravda, že vás prepušťajú z práce v Prahe samozrejme absolútne nič. Inak sme sa na to naozaj, na to videu, aj na všetkých tých, lebo na Slovensko to priniesol samozrejme flašikov e-report, tá grcka, ktorú vysiela, e akože médium. No a to je jasné, smeráci si objednali, aby zahorali, kto to povedal a následne to flašik e tu zverejnil a my s Českou ministerkou Jankovou Černochovou sme sa na tom skuti zabavili a toľko na tému e relevancia týchto blúdov. Dušan, opäť sa chcem spýtať, či vidíte šancu, že by americký senát schválil pomoc Ukrajine? Určite áno a poľa mňa veľmi skoro. Michal Pavlík, dobrý deň pán, na čo hovoríte na fotku Blanára? Už som o tom hovoril. Dobrý večer pán nať na aké hlavné témy by sa chceli sústrediť špecializovať v Európskom parlamente a ako prijanú hodnotu vašou prítomnosťou v Európskom parlamente by ste radi vytvorili pre Slovensku? Výborná otázka od Parískej kaviarne. Tri témy sú, ktoré sa chceme my ako demokrati venovať v Európskom parlamente. Poprvé ochrana demokracie na Slovensku a v Európskej únii po druhé boj za spravodlivosť na Slovensku a po tretie boj za bezpečnosť a obranu Slovenska a Európskej únie. V tom sme veľmi silní, tam máme kontakty, tam máme, a to je tá príjemná hodnota, zároveň na to odpovedám, poznajú nás, máme skúsenosti zvládnutia, máme kontakty v Európskom parlamente, v Európskej komisii, medzi diplomatmi, jednoducho myslím si, že to je oveľa viacej, ako keď niekto prichádza s nejakými influencermi alebo s nejakými ľuďmi, ktorí nemajú žiadne kontakty, alebo s nejakými bláznami ako Radačovský, Huliak, Šimkovičová, tak asi bude po anglicky tam niečo hovoriť. E, jednoducho my si myslím, že prídeme naozaj s vynikajúcou kandidátkou a máme čo ponúknuť a ja som presvedčený o tom, že ľudia nás budú voliť. Otília Polakovičová, držím palce demokratom, boli ste super, dúfam, že budete viac v médiách, aj my dúfame. Štefan Juhás, obdivujem, vyjadrujem veľký obdiv, že ste vydržali s primitívnym vlasti zhrácom, ruským agentom Dankom. Má to význam debatovať s takým človekom? No tak ja som rád, že ma zavolali aspoň s niekým. Tá, ďakujem Jojke, že prvá televízia, prvá televízia vôbec ktorá nás zavolala od volie v nákukovej diskusii u demokratov. Hej? To je absurd. To je absurd. Lebo keby už chceli povedať, že získali ste 3% vo voľbách, no tak v poriadku, tak v tom prípade 3% našich, našej prítomnosti by mala byť v diskusiách. A to ani zďaleka nedosahujeme, ani zďaleka toto bola prvá diskusia. Roman Suchánek, obrovský dlhá otázka o tom, ako Rusko nemá záujem o mier, a je to jasné, nemusíme sa tomu ani nejako zásadne venovať, Rusko nemá absolútne žiaden záujem o mier, Rusi jednoducho chcú bojovať a zničiť Ukrajinu a, aj ísť ďalej na západ. To je, to je fakt a to si treba povedať. Ďalšie otázky o Lavrovovi, to už sa nebudem k tomu vrácať. Zdravím, mám otázku na stíhačky F-16, či je v cene zahrnutá aj výzbroj. Áno, je v tom zahrnutá výzbroj, samozrejme nie je do nekonečna, ale počet kusov, koľko sme si objednali, to tam je. Janina Kaščáková, dobrý večer, pána, ďakujem za vaše rozhlasné vystúpenie v debate s Dankom, aj za vašu vecnú argumentáciu, napriek jeho odbočovaniu a skákaniu do reči a prekrikovaniu. Hovorí sa tu naozaj aj o, znova o Blanárovi, nebudem to opakovať. Čo by sa stalo, Emil Váňo píše, ak Ukrajina prehlási, nechajte nás na pokoji, pán Putin, môžete prejsť cez našu krajinu do iných krajín EÚ. Ako by sa zachovalo Polsko, Slovensko, Litva, Estonsko, Lotyšsko? No, Uh, myslím si ale, že čo sa udialo je to, že NATO je dnes tak silná a tak pripravená na alternatívu, že Rus prekročí hranicu, že to by bolo posledné, čo by uh, Putin aké rozhodnutie urobil. Uh, Martin Kuric. Nachádzať sa v blízkosti kapitána a nepodniknúť impulzívne rázne kroky, to chce pevné nervy. Oj, veru, že áno. Uh, Renáta Kovárová. Pozdravujem vás, pána. Aké to je byť v debate s Dankom? Aké emócie sa vo vás zmiešali rozhovore, pri rozhovore s ním? Uh, ja som nevedel, či ho mám ľutovať, alebo sa na ňo hnevať. On je podľa mňa tak jednoduchý, že čo už tam. Ne? Čo už tam. <kým> Andula Kotvanová. Nebolo by načas urobiť nejaké protestné zhromaždenie pred našim ministerstvom zahraničných vecí? Hm? Dobrý nápad. Milan Kováč, súčasná vláda je pripravená rozdať Slovensku republiku Rusku. Dnes sa na tom dohodli Lavrov a nebudem vyslovať meno toho zrácu. Je načasie, pokiaľ je to v začiatkoch, čo najskôr zorganizovať referendum je ja na čas túto vládu poslať kade ľahšie. To je naozaj pravda. Ako je to s odchodom systému Mamba zo Slovenska? Ostaneme bez protizdušnej obrany? Neurazil Fico našich partnerov, keď povedal, že talianský systém je málo výkonný. Samozrejme, že urazil a neostaneme bez protizdušnej obrany, lebo my máme ešte ďalšie svoje systémy, ale ja verím, že Kaliňák teda zapne konečne nejakú prácu aj v prospech Slovenska a, a, a ide vybaviť, keďže urazili Talianov a vyhodili ich zo Slovenska nejakú náhradu na nich. Bolo by to veľmi dobré. Lidia Hubš, dobrý deň, pán Naď, mohol by ste Slovákom vysvetliť v krátkosti, prečo vôbec existuje NATO a čo znamená pre mier na zemeguli? No, NATO vzniklo v 49. ako reakcia na druhú svetovú vojnu a odtedy tie krajiny, ktoré sú v NATO, ani jedna jediná nebola nikdy napadnutá nikým. To znamená, NATO garantuje mier od 49. pre všetkých svojich členov. Pán čo hovoríte na to, že končí tá zo Žiliny sa stretol s Lavrovom, to už som hovoril. Dobrý deň, koľko hlasov budete potrebať, aby ste sa dostali do parlamentu? Máte to nejako štatisticky vypočítané? Áno, pán Kováč, potrebujeme asi 45 až 50 tisíc hlasov. To je asi toľko krúžkov, koľko som ja sám dostal vo voľbách do Národnej rady a je to asi polovica hlasov, ktoré sme získali ako demokrati do Národnej rady. Nebojte sa, váš hlas neprepadne. Kľudne prídite a hlasujte za demokratov. Prinesieme aj odbornosť, aj skúsenosť aj uh, diplomatické kontakty, uh, aj uh, jazykovú vedomosť a tak ďalej, všetko uh, do Európskeho parlamentu za Slovensko. Mária Klementová, Jarko, nemám otázku, mám k vám obdiv, lebo odo mňa by Andriúša dostal veľa neporátaných po papči, papčici, papčici. Uh, Petr Gašparovič, to čo tam za oligarchu demokratov ten Danko vyťahoval? Inak o tom údajnom vašom oligarchovi, mi vravil aj bývalý poslanec za Sáz Mirožiak. Môžete im prosím k tomu vyjadriť? No nič také nebolo. Petr Gašparovič, ja som to už hovoril v tejto live on, on mi hovoril o tom synovi e, poslanca za SDKU Hortovi a to sa týka modrých. Hej? A akože, my sme žiadneho oligarchu nemali. Máme členov strany, ktorí nám e, dali peniaze. E, splatili sme takmer všetky dlhy, ktoré sme mali. Žiaden bankrot nehrozí. A, a to je všetko. A to, čo hovoril Miro na to by som sa trošku posmial, lebo pamätáte si, ako prišiel s tajnými rúskými dokumentami tesne pred voľbami a ukázalo sa, že to bol celý fake. Takže toľko k Mirovi Žiakovi. Už mám otázku. Aha, znova, znova Blanár, to sa nebudem k tomu vyjadrať. Znova Blanár. Znova, že by ste dali za ucho tomuto. Aha, dobrý večer, pána Naď, Klára Malá. V nedelu sa na mňa, sa na mňa nedostalo takto skúsiť dnes. Po poslednom rozhovore generála Zmeka u Brania Závodského začína mať pocit, že ohľadom nákupu vrtulníkov Viper začína nejak otáčať. Nemáte podobný pocit? Taktiež ma prekvapilo, že neobhajoval pôvodný návrh nákupu polských a izraelských PVO systémov a začal tvrdiť, že je nutná nová analýza, či kúpiť vrtulníky alebo systém Patriot. Predpokladám, že táto analýza bola už dávno spravená, keďže návrh na kúpu e, odobrila odrová vláda. Vďaka za odpoveď a držme demokratom palce. Pani Klára Malá, ja to čítam inak, medzi riadkami povedal, že on by sa dať analýzu na tie blúdy, ktoré hovorí Kaliňák, Lebo on tam povedal opakovane, že sú analýzy, ktoré robili desiatky ľudí a ktoré hovoria o tom, že uh, ten systém izraelský uh, na procedúšnú obranu a vrtulníkov aj pre sú špičková vec, ktoré treba kúpiť. Uh, John Wick, koľko húfni Zuzana 2 bolo odozdaných z tých 16, čo objednali u nás Dánsko, Norsko a iné krajine na Ukrajinu? som si úplne istý, asi 4 podľa mňa a predtým bolo, myslím, 9 odozdaných, alebo 8 na Ukrajinu, ktoré si Ukrajinci kúpili. Uh, takže asi tak, ale v tomto momente neviem presne, lebo oni to aj odozdávajú tak v tichosti a neviem presne, že koľko bolo. Ale tak nejako, tak sa to asi hýbe. Znova otázka na, na Sampty, už som o tom hovoril, znova otázka na Blanára. Marek Kučera, ahoj Jaro, chcem sa ťa spýtať, ako to vidíš s možno, možnou recesiou a následným zvýšením nezamestnanosti v USA? Je vraj malá šanca na, na krach? Žiaden krach nehrozí v Amerike, absolútne nie. Čo povieš na Bitcoin, podporuješ, nemáš názor alebo nepodporuješ? <laughs> Nemám názor. Ani nemám žiadne bitcoiny kúpené, žiaľboho, ani som ich nekúpil v dobrom čase, aby som na tom zarobil, takže e, nemám k tomu veľmi čo povedať. E, opäť otázka na Lavrova, prepáčte, to už len preskakovať, lebo veľa otázok ste poslali, tak zbytočne nech sa neopakujeme. Uh, Vladimír Nino, dobrý deň. Jaronať, pozerali sme včera až do konca. Uf, ale toto nebola debata uh, alebo diskusná relácia. To bol chorý monolog bezného, komunistického rusofilného idiota Súru a Danka. Hmm. Snažil som sa uh, pri priniesť aj alternatívny názor, tak uvidíme. Uh, podať si dobrovoľne ruku s vrahom je rovnaké, ako byť sám vrahom. Mária Janulíková uh, Oblanárovi. Asi tak. Presne tak. Uh, Marika Janulíková. Tak čo táto katastrofa? Blanár sa stretol s Lavrovom. Opäť, opäť tie isté otázky, prepače, to preskočím. Uh, Blanár, Lavrov, zase Mamba, už sme si hovorili. Koľko Slovensko je schopné vyrobiť nábojov 122 mm a 150 mm za rok? My sme urobili opatrenia, aby sa to zvýšilo z nejakých 20-25 tisíc na 5 násobok. Takže keď sa budú robiť ďalšie opatrenia, tak sa to môže ešte, ešte zvýšiť. Peter, Peter, Jaro, viem, že ste už hovorili ich krát o snahe spájania opozície a občanských združení v boji za demokraciu oproti tej bolševickej bande. Myslím si, že vy a Michal Šimečka to musíte dokázať, lebo ten proruský valec nás zmetie. Snažil som sa spojiť s Michalom Šimečkom. Aj mi odpísal, ale nepomohlo. Uh... Tomáš Mutina, nebolo by na čase odhodiť Ega na jednej aj druhej strane a spojiť sa pre Slovensko, ale veď v pohode, my sa snažíme. My sa snažíme. O Egách treba hovoriť inde, u nás užite nie. Ö, opäť Lavrov, to je téma samozrejme, no. To ľudia uh, vidia, že to nie je sranda. Ľubomír uh, Zubák, Zdravím, chcem sa spýtať, čo sa týka vojenskej pomoci v Ukrajine. Máme my ešte čo ponúknuť? Nie sú napríklad veci pred koncom použiteľnosti vhodné ako dar braniacím sa? Ďakujem. Samozrejme, že máme. Lenže Kaliňák to nechce dať, lebo radšej to predá nejakému sprostredkovateľovi, ktorý to predá na Ukrajinu a namastí sa z toho brucho. Takže asi tak. Uh, Michal Choma. Prečo niektorí, pomerne rozumní ľudia dávajú uh, hlas Pelegrínu len za to, že pekne vyzerá a nepozrú sa, čo chce urobiť program a čo doteraz urobil? Ja nerozumiem nikoho, kto môže uh, voliť Pelegríniho, lebo pe voliť Pelegrínu je voliť Fica. A voliť Fica znamená voliť zlo. Uh, keďže pracujete v Česku, ako vnímate blížajúce sa voľby v roku 25 a volebné prieskumy u nich? Je to tiež dosť strašidelné. Je to presne ako u nás. To isté. Dokonca áno, má presne to isté, teda Babiš má presne tú istú retoriku ako Fico a, a, je tam koaličná strana, ktorá vnútorne rozbíja koalíciu presne ako to u nás robila Saska. Jednoducho, áno. Martin Zik, uh, Jan Kalavský vo videu s Ankou Žitnou, no to je inak akože novinárka, fakt, novinárka Žitná, uh, na diálku z Bosny tvrdí, že je nevinný, pričom voči nemu už boli rozhodnutia súdov, uh, neviem, či už právoplatné. Ako vysvetliť ľuďom, ktorí mu veria, že im pravdepodobne klame? No, tak treba pozrieť na rozhodnutia súdov. Súd ho odsúdil, bodka. Nemôže byť nevidný. Kedy predstavíte kandidátku do Európarlamentu budúci týždeň, ako je možné, že poslanci nebudú 45 dní rokovať a budú poberať plat? Už som o tom hovoril, je to absolútna katastrofa. Tibor Suleni, dobrý večer, pán Chcete sa vyjadriť tvrdeniam semafora o tých jeho blúdok s vašimi miliónmi a bankrotom? Transparency International Slovensko to vidí v úplne inom svetle. Ďakujem. Áno, a je tam k tomu aj tabulka, uh, urobený screenshot, preste tak. My sme mali dlhy a postupne ich splácame a čoskoro sa zbavíme úplne všetkých. Som za to veľmi rád a som vďačný našim členom a podporovateľom a bežným ľuďom, ktorí nám od 5 eur do, do 500 eur aj 1000 eur a naši členovia niektorí nám poslali aj niekoľko 10 000 eur. Ja som za to vďačný, aby sme všetko splatili a čoskoro to splatíme. A keď nám chcete pomôcť, tak prosím, choďte na náš web a nájdete tam link, ako nám pomôcť finančne a my nemáme žiadnych oligarchov a žiadne kraky nehrozia my nie sme ani Danko, aby nás oligarchovia platili, ani Harabín, aby sme nechávali dlhy za zánikom strany. Uh, jarom moja otázka je, či je pravda, že nás izolujú v európskych a iných štruktúrach. Áno, je to veľká pravda. Ak budete mať mesiac pred ďalšími voľbami menej ako 5% v prieskumoch, zdáte sa tentokrát v prospekt zvoliteľných strán, aby ste neohrozili výsledok? Ak budeme pred národnými voľbami do Národnej rady najbližšími, ktoré budú a budeme mať niekde okolo 3%, tak budeme hľadať také riešenie, aby neprepadli žiadne hlasy, ale nebudeme sa spájať so stranami, ktoré zapričinili to, že dnes tu máme FICA a to sú tie, ktoré rozbijajú normálne, slušné a dobré vlády, napríklad tie vo všetkých, ktoré boli napríklad Saska však. Dobre, Takže to boli otázky, ktoré ste posielali a teraz ešte prejdem otázky, ktoré posielate teraz. No dneska ste toho naozaj poslali veľmi veľa, ale aj tá sledovanosť je veľmi veľká. Budem preskakovať dobre večery a neviem čo všetko. Ďakujem veľmi pekne za to, že to píšete, ale budem šetriť čas. Servus Jaro, nájdem žiadosť na strane demokrati a ďalej potom, aké je o členstvo, budú ma kontaktovať? Áno, Marco Baláš sa píše, áno, na webovej stránke je žiadosť o členstvo, treba ho vyplniť, automaticky príde e-mail, na ten treba odpovedať a potom to schváluje predsedníctvo. Aj tento týždeň sme schválili 22 nových členov, takže narasta ten počet naozaj super a ja som za to veľmi vďačný a ďalší ste vítaní, naozaj z celého Slovenska budeme radi. Pozdravujete tu Duraše Ligu, všetky možný e, ľudia a ja mu to teda odkážem, ak to ešte nepozerá. Ivan Vojtanič, ty ešte nie si v base? Nie som v base ešte, lebo ja sa tam pôjdem vtedy, keď tam už bude Fico sedieť e, aj s ostatnými jeho kumpánmi, tak tam potom pôjdem sa pozrieť, čo ako sa mu darí a tak. Ale zatiaľ tam nesedí, tak zatiaľ tam ešte nie som. E, Dagmar Milanska, pozdravujem vás, ďakujem všetko. E, Potrebali by sme dôkaz, že Fico nebol pozvaný do Paríža, píše Martin, Betlista, Šuška. No ale ako ho získať, ten dôkaz, ono to je tak, že už niekoľko týždňov dopredu sa vedelo, že v Paríži bude rokovanie a bolo tam 15 krajín pozvaných, medzi nimi aj Česká republika a oni rokovali o programe a tak ďalej, tam neboli, a keďže tam pôsobím v Českej republike, viem to, a nebola tam Slovensko pozvané, a potom sa začal Fico hádzať o zem a na poslednú chvíľu ho pozvali. A keď ho pozvali, tak začal kritizovať tú konferenciu. Tak toto býva. Uh, Mariana Hrabinská. Po tom, čo sa bola na stretol s Lavrovom, som stratila nádej. Hmm. Ako dlho potreba, akým nás pošlú preč z EU a NATO. Záleží od toho, čo budeme robiť. Uh, opäť Lavrov. Uh, Martin Berac. Zdravím Jaro. Veľmi sa mi páčilo, ako ste upratali toho brblavého trola z Revúcej. Otázka. Ten nový jadrový blok nebude iba ďalší tunel, ako sa táto vládnúca chamrať uh, vykope? Presne tak. Presne tak. Ta uh, ja, tá jadrová lobby tá je veľmi silná a ja predpokladám, že Fico už počíta groše. Len tak ďalej držím palce, Petr Šelíka, díky moc. Uh, pozerám ďalej. Proti, kvôli Hranolovi strácame spojencov, píše Jaroslav Kolár. Presne tak. Presne tak. Miroslav Ramšák píše. Ty píp, mamičkým debílek. Uh, pozrite sa, pán Ramšák, rozumiem tomu, že človek niekedy má psychické problémy, aj vás to postretlo, nevadí, uh, dajte si pilulku, zajtra bude krajší svet. Uh, však oni už začínajú nás bratrickovať s rúsmi, píše Edita Biro, presne tak. A Keď sme hovorili, že sa to stane, tak nám nechceli veriť. Jaro na hrane s Dankom si bol super, držím uh, palce, veľa trpezlivosti. Ďakujem veľmi pekne Ivetke Slivkovej, Uh, opäť Lavrov, preskočíme, uh, Ester Ester, panna, neklamte, má to aj na svedomí Sulino, neviem, čo hovoríte pani Ester Ester, ale ja som to povedal dosť jasne, že Sulino je dôvodom pádu vlády, takže neviem, čo sa vám nepáči, ale okej. Okay. Uh, ako sa má Danko, už je ok po nehode? Slavomír Hornáček. No hovoril mi, že on musel teda utiecť z tej miesta nehody, lebo že si išiel zalepiť zub. Tak som sa opýtal, že dúfam, že nevykrvácal. Na to už nemal odpoveď. Janka Bangová, Plavecka, pozdravujem vás, držím vám palce, fandi vám ďakujem veľmi pekne. Bož je prvá lastovička tých firiem, bude oveľa viac. Veru bude. Veru bude. A najhoršie na tom je to, že oni tu samozrejme nemôžu povedať úplne otvorene, že odchádzajú kvôli Ficovi, ale oni nám to povedia, že odchádzame kvôli neistému podnikateľskému prostrediu, kvôli tomu, že sa tu nadáva na Európsku úniu, na Západ, že sa tu protežuje Rusko. Hej? Na čo by tu ostávali? Opäť vládna otázka. Ondrej Vadel. Jarko, čau, pozdravujem a demokratov. Ďakujem pekne, Ondrej, sa znova uvidím po dlhšej dobe. Uh, pre vašu informáciu... Dobrý večer, pre vašu informáciu píše Parížska kaviareň. V nedelu 25.2.19.10 francúzsky denník Le Monde e, publikoval správu, že zastupcovia Slovenska a Maďarska sa podľa vyjadrenia Elizeského paláca na parížskej konferencii nezúčastnia. Presne tak. Vôbec tam nemali byť. Vôbec tam nemali byť. A na čo by tam aj chodili však? Však sa aj ukázalo. Dobre, zrám ďalej. Ďakujem veľmi pekne, stále vás tu je 750. Super, naozaj veľký klobúk dole pred vami a som za to veľmi, veľmi rád a dúfam, že ďalší ste to vypočujú na podcastoch. Štefan Dodok, chalani ste, super, ďakujeme krásne. Bojujte za nás, sme s vami, Ladislav Horňák. Prosím vás, pekne, pán Horňák, strašne ma teší, keď takéto veci hovoríte, lebo ja viem, že ľudia sú s nami, len prosím, príjdite voliť. príjdite všetci do volieb do toho Európskeho parlamentu. Ešte predtým príď, poďme všetci voliť Ivana Korčoka. To urobme prvú vec, aby sme podrošťku Pelegriniho, Ficovho, Mopslíka, aby sme mu nedovolili, aby, aby bol prezidentom krajiny a potom poďme do Európsky volieb a voľte všetci demokratov, prosím. Potrebujeme sa dostať do Európskeho parlamentu a uvidíte, ako budeme bojovať z Bruselu za Slovensko. To ešte nezažili v Európskom parlamente takú ofensívu. Držím vám palce, Marek Spišak, ďakujem krásne. Ďakujem, že ste veľmi zlatí, veľmi veľa pozbudivých slov. Pozdravujem, pekný večer, pán Náď, Julia, ďakujem. Ste fakt veľmi zlatí, veľmi si to vážim. Aj to, že trávite sobotný večer touto live -kou. Dobre, je Robo Gálik. Jarko, držím palce a dúfam, že sa dočkáme na Slovensku, aby sme nadlaví smer a do zabudnutia. To sa ja aj kvôli mojim deckám. Nech žijú v normálnej krajine, demokratickej, slobodnej krajine, nech žijú. Lebo to je fakt sila. Stačí Markizu nepozerať píše tu pani Mária Klementová. No, viete, ono to je tak, že ja sa čudujem aj tým majiteľom Markizy, lebo tá naozaj má unikátne postavenie na slovenskom trhu, ale ak budú robiť toto, že budú poklonkovať smeru, tak stratia veľké množstvo divákov, ktorí usledovali dlhé roky. A to bude mať dopad aj na hodnotu Markizy. Denník N, postoj, sme, aktuality, start up. <laughs> Monika Podhoráň Masaryková pozerá. Monika, pozdravujem ťa veľmi. Dúfam, že školenie v Českej republike prebehlo fajn a že už si bezpečne prišla naspäť na Slovensko. Teším sa na teba. Znova na centrále strany. Pozerám ďalej. Strašne veľa pozitívnych kaďakých palcov hore a ja neviem čo všetko, ale myslím si, že áno, tu sme. Môžeme dnes očakávať od pani prezidentky nejaké oficiálne stanovisko ku stretnutiu Blanara a Lavrova? Vidím to ako ohrozenie bezpečnosti Slovenska. Ja to tiež vidím ako ohrozenie bezpečnosti Slovenska, vidím to ako okydanie našich spojencov, vidím to ako naprúte do tváre Ukrajine a vidím to tak, že zajtra by mala byť tlačová konferencia pani prezidentky alebo v pondelok, kde by to jasne odsúdila. Tak by to naozaj malo byť. Je to absolútne nepriateľné. Absolútne nepriateľné. opäť debaty. Keď budete medzi sebou sa urážať, tak to nemá význam, a to čítať nebudem. A neviem, či to niekomu priniesie lepší život. Takže toto preskočím, ak dovolíte. No, tu je veľmi veľa reakcií, ktoré máte navzájom na seba. Danko, nemá čo robiť v politike. No, veru, že nemá. To som o tom presvedčený a ja. Lenže ľudia ho zvolili. A ja, treba. My budeme rešpektovať demokraciu. Musíme rešpektovať demokraciu, lebo takto je správne. A, a ľudia mu dali hlasy. A či mu dajú znova aj v ďalších voľbách, to neviem, ale dúfam, že nie. Dúfam, že ľudia pochopili, čo to znamená, keď zvolia FICA a čo teraz robia s touto krajinou a kde nás ťahajú. A kde nás ťahajú. No. Neviem, prosím vás, keď tu aj niekto píše, napríklad uh, Iveta Benžuriková a nadáva tu a neviem čo všetko, uh, tak uh, nereagujte na ňu, že to je nejaký troll alebo niečo podobné, treba sa na to vykašľať. Nech si píše čo chce, my kvôli tomu chlieb lacnejšie mať nebudeme a nech ona si zarobí tých 5 centov za ten hate, ktorý tu dáva, lebo je to nakázali. Dobre. Dana Kobzošová tu dala link na petíciu za odvolanie ministra zahraničných vecí. Dobrý nápad, poďme ho podpísať. Takže choďte k ľudia na petície.com a je tam petícia za odvolanie ministra zahraničných vecí. Už včera bolo neskoro, takže super. Super, super. Dobre, opäť otázka, že koľko som schudol, takže tak niekde, vážim sa každý útorok, ale niekde medzi 7 a pol 8 kg to bude snáď, takže dúfam, že Dúfam, že ešte ďalších minimálne, minimálne, 8 pridám k tomu. Takže uvidíme, či budem úspešný. Dobre. Ktorý šport mám najradšej? <laughs> mám najradšej futbal. Veľmi rád hrám hokejbal. ale teraz dosť veľa času trávim vo fitku, kde primárne sa sústredím na to, aby som robil cviky, ktoré znižujú hmotnosť. Takže tak. Štefania Begalová, až budete mať kompletnú kandidátku do Európskeho parlamentu, uvítam silný príspevok, kde zvýrazníte, že neprepadne ani jeden hlas. Samozrejme, najprv pôjdu hlasy pre pána Korčoka a 8. na pôjdu štyri hlasy za demokratov do Európskeho parlamentu. Ďakujem za všetko, okrem 4 hlasov budú sa kruškovať dva. Prosím, dva hlasy sa budú kruškovať do Európskeho parlamentu. Takže uh, budete mať uh, ťažký výber, lebo tá kandidátka bude, že výborná, výborná. Perfektné, priatelia. Máme za sebou zase hodinku 15 plus minus. Asi som prešiel všetky otázky. A... Dobre. Ďakujem vám za to, že ste strávili sobotný večer pri tejto live -ke. Opakujem ešte raz. Zajtra, by, ak to bude možné, ak sa to podarí, tak v štandardnom časte, nie úplne štandardnom, ale 18.00 budeme mať verejnú diskusiu s pani ministerkou Janou Černochovou, Dno Pitle Praha 2 a budeme to streamovať. Ak sa podarí zostreamovať, tak to budeme streamovať, čiže večer si budete môcť tú diskusiu pozrieť a keď nie, tak potom skúsime nejaké video nahrať. No a preto teda nebude zajtra liveka a v pondelok predpokladám, že budeme mať nejaké zásadnejšie informácie možno aj ku kandidátke do Európskeho parlamentu a potom sa vidíme opäť v budúci týždeň. Budem sa na vás veľmi tešiť. Prajem vám krásny večer ešte. Ďakujem vám za množstvo otázok a za to, že vás tu dnes sledovalo naozaj veľmi, veľmi, veľmi veľa ľudí. Myslím, že 850 bolo najviac, z ktorých som videl, takže naozaj skvele, skvele, skvelé. Prajem vám krásny večer, pozdravím vás všetkých a nezabudnite podporovať demokratov, stať sa členmi demokratov a voliť demokratov. Toto je cesta k lepšiemu Slovensku. Ahojte.